Témou tohtoročných dní Európskeho kultúrneho dedičstva sú hodnoty kultúrneho dedičstva pre spoločnosť. Aj preto dnes tieto hodnoty boli v plnej kráse prezentované v rámci sprievodných podujatí Dní kultúrneho dedičstva na Slovensku aj v našom meste. Hostia a návštevníci nášho mesta, ale i samotní Bardejovčania už od ranných hodín mohli využiť jedinečnú príležitosť Dňa otvorených dverí aj v Šariskom múzeu, ktoré má svojim návštevníkom stále čo ponúknuť. Okrem historickej či prírodovednej expozície návštevníci radi vyhľadávajú aj expozíciu ikony. Ikony som si vybral z toho dôvodu, že ma osobne zaujímajú. Videl som ich viackrát vo viacerých múzeách a mal som vedomosti o tom, že práve Bardejov má najkrajšie zbierky, jedny z najkrajších zbierok ikon v rámci celého Slovenska. Tak zaujímavosť ma sem dohnala, aby som si to osobne prišiel pozrieť. Dnes boli dvere pre zvedavých návštevníkov otvorené aj v štátnom archíve na Miškovského ulici. Bokom neostal ani Poľsko-slovenský dom, ktorý pripravil vernisáž výstavy a fotozážitky s pamiatkami, a sprevádzanie po výnimočných objektoch využili viacerí hostia Dní Európskeho kultúrneho dedičstva i ďalší návštevníci, ktorí dnes zavítali do židovského suburbia. Medzi hostiami v sprievode riaditeľky Krajského pamiatkového úradu nechýbala ani generálna riaditeľka Pamiatkového úradu Slovenskej republiky Katarína Kosová. Prehliadka najvýznamnejších židovských pamiatok bola pre viacerých skutočne lákavou. Som sa dozvedel o tom, že to niečo také bude, tak v rámci dnešnej... Zaujíma vás možno história? Tak trochu o tom jasne niečo ma zaujíma. Vôbec ako vnímate tieto dni, kedy hovoríme viac o našom kultúrnom dedičstve? No, myslím, že to je zaujímavé pre ľudí, že sa môžu niečo dozvedieť viac. Medzi prítomnými sme zahliadli aj redaktorku Revy pre kultúrne dedičstvo, pamiatky a múzeá, ktoré v tomto roku už po 20. krát udeľovalo výročné ceny tým, ktorí sa mimoriadnym spôsobom pričinili o výskum, ochranu i obnovu kultúrneho dedičstva. Mne sa veľmi páči, že zostáva tu duch tej pamiatky. Aspoň ja to tak cítim, lebo prichádzam s takým úžasným pátosom do tohto priestoru. Ľudia si uvedomia tie trvalé hodnoty, ktoré síce čas poznačil, ale proste zostávajú tu. Bodkou dnešných sprievodných podujatí v rámci Dní Európskeho kultúrneho dedičstva v Bardejove bola podvečerná prehliadka jedného z najrozsiahlejších stredovekých mestských opevnení na Slovensku, ktorým naše mesto ovplýva.